V sobotu 12. decembra sa už po 25. krát konal medzinárodný cestný beh Skalica Holíč Hodonín. V spolupráci ZŠK Skalica, TESA Hodonín a BK Hodonín ho pripravili mestá Skalica, Hodonín a Holíč. Medzi zúčastnenými predstaviteľmi organizátorských samospráv nechýbali ani tento raz na slávnostnom štarte primátor Zdenko Čambal so svojím zástupcom. Tohtoročné podujatie sa tešilo doteraz najvyššej účasti. Na trať sa vydalo rekordných 456 bežcov zo 6 európskych krajín. Bežalo sa v relatívne dobrom, bezveternom počasí pri teplote okolo 6 stupňov. Víťazom 25. ročníka sa stal maďarský pretekár vo farbách Benedek tímu László Gregor. Trať dlhú 12,5 kilometra absolvoval za 39 minút a 20 sekúnd. So stratou 13 sekúnd dobehol ako druhý Ukrajinec Oleksandr Matvíčuk. Na tretej priečke sa umiestnil český reprezentant Jiří Homoláč. Medzi ženami triumfovala časom 43:58 ukrajinská pretekárka v drese Demolexu Bardejov Sofia Jaremčuková. Na tradičnom predvianočnom behu mali svoje zastúpenie aj atléti z Holíča. Najúspešnejší Erik Novák obsadil časom 51:19 celkovú 62. priečku. V kategórii mužov bol 32. Tomáš Winter skončil v absolútnom poradí na 85. mieste, Milan Zelenka na 108. a Blažej Chocholáček na 143. mieste. Medzi juniormi bol najlepším Erik Petrovič na 14. priečke. V kategórii žien sa Holíčanka Michaila Reháková časom 1 hodina 11.29 umiestnila na 20. priečke. Sabina Bojml obsadila 22. a Veronika Petrovičová 24. miesto. Najstarším účastníkom tohto ročného behu bol 88-ročný Jiří Soukup z Hradca Králové, ktorý dorazil do cieľa časom 2 hodiny a 26 minút.